Od roku 2002 patrí každoročne 4. február k Svetovému dňu boja proti rakovine. Cieľom tejto iniciatívy je zvýšiť povedomie o tejto zákernej chorobe a zároveň viesť ľudí k zdravšiemu životnému štýlu. Nad významom tohto dňa sa spolu s nami zamyslel aj primátor mesta Holíč, pán Zdenko Čambal. Pán primátor, ako vy vnímate posolstvo tohto dňa? Tak pre mňa je tento deň extra dôležitý, lebo v tom osobnom živote súkromnom, bohužiaľ, obidvaja rodičia odišli na druhú stranu vďaka tomuto onkologickému ochoreniu. A čo k tomu povedať? Ja pomaly nepoznám jednu rodinu, ktorá by týmto ochorením, hovorí sa, že civilizačným, ale nie je to pravda, lebo rakovina je tu už zo pár tisíc ročí, neboli postihnutí. Takže vnímam tú iniciatívu, aby 4. február bol v úvodzovkách zasvetený tomuto ochoreniu a hlavne propagácii, ktorá robí tú osvetu, propagácii osvetu na toto ochorenie veľmi pozitívne, lebo je to ozaj veľmi dôležité. Hromadu ľudí, aj keď sa o tom číta, len keď sa to potom dostaví, nedaj Pane Bože, tak nevie, čo má robiť. A preto je dobré, aby jedna z týchto najťažších civilizačných ochorení nebolo tabuizované, ale aby sa o tom hovorilo. Rakovina býva nielen geneticky zakódovaná v človekovi, ale býva to aj o hlave, o strese. A táto súčasná situácia, ktorá tu už je 2 roky, tá nám na tom kľude a pokoji na duši určite nepridá. Takže aj toto môže niekedy vygenerovať nejaké to nádorové ochorenie a zrazu je problém ozaj na svete a musí sa s ním bojovať. Takže všetkým tým, ktorí sú postihnutí, môžem iba odkázať to, že pozrieť sa tej pravde optimisticky do očí a bojovať s tým. Byť stále dobre naladený, aj keď ono sa ľahko o tom hovorí, ťažko ale realizuje, ale je vždy aj dôležité, aby to okolie toho pacienta bolo dobre naladené, optimisticky a hlavne z nich čerpal tú energiu, sílu a chuť do života. Aká je situácia s lekármi, lekárskou starostlivosťou v našom meste a aká je vaša vízia v tejto oblasti? Pre mňa je dôležité, že sme pred pár rokmi odovzdali verejnosti do užívania plne zrekonštruované naše zdravotné stredisko. Je dôležité, že okrem tých všeobecných lekárov tam máme už aj lekárov špecialistov a že je tam aj stomatologická klinika. To vnímam maximálne pozitívne. Menej pozitívne vnímam tú skutočnosť, s ktorou sa boria všetky väčšie či menšie mesta, a to znamená nedostatok všeobecných lekárov a všeobecných pediatrov, detských lekárov. Tí, čo poodchádzali do dôchodku, do starobného dôchodku, tak nemali sme možnosť ich plnohodnotne nahradiť a alternovať. Čiže tie obvody buď sa rozdelili, alebo sa pridelili lekárovi, ktorý už jeden obvod má. Tu zase vnímam pozitívne tú skutočnosť, že si tí lekári vedeli zaobstarať svoje alternovanie, že tam majú svojich sekundárov, lekárov a že to funguje. Ale mám taký pocit, že to nie je to správne orechové a do blízkej budúcnosti by mohol vzniknúť problém. V Holíči tento problém zatiaľ nemáme. Prijali sme aj na úrovni ešte v minulosti mestského zastupiteľstva, že keď sa objaví nejaký lekár a má záujem tu zostať, tak prednostne mu bude pridelený mestský byt, že to je taká naša pomoc k stabilizácii toho zdravotníctva v meste Holíč. Mesto Holíč poskytuje svojim občanom všeobecnú i špecializovanú ambulantnú starostlivosť, akými sú oftalmologická ambulancia, ambulancia fyzioterapie a rehabilitácie, angiologická ambulancia, chirurgická, ortopedická či ambulancie stomatológie a čelustnej ortopédie. Nezabúdajme však, že práve včasná prevencia a zdravý životný štýl majú v boji proti onkologickým ochoreniam
svoj nezastupiteľný význam. Pričom najdôležitejšie je s prevenciou neprestávať. Včasnou diagnostikou a liečbou môžeme predĺžiť kvalitu života mnohých z nás.